Vieš čo, tak To fitneme. určite. Pozeraj, klasika, hej. A few moments later. Je to hracia skrinka, ideme sa zahrať? Musíš držať. A ísť za tým zvukom. Za akým? No, ten duch by mal začať spievať. Dospívané. Are you young? Sasni, sasni. Baterku sasni. Zasínal som, ale to je jedno, však ja som mal v ruke záznamík. Where are you? Dining room. Hej, ja som ti chcela povedať, že je tu zima. To je lovíci duch, skončila som. Čo to je lovíci duch? Hej, mňa lovil duch. Je ako lovil. Lovil? Však on hantil. Jaj. Can you write something? No nič, tak jedine, že to dáme na typ, ale keď ma videl, tak išlo rýchlo. Chápem. Nič, daj Revenant, dochoď. Hantu. No. Jak nám mohla byť Hantu? Jak? Ako som sa začal z toho hromu. Blesku, čiže to bolo. Jaj, ja neviem, jak sa to používa. Aha. Už som to aj zapichla. Že veď do sanitu, pozor. To vadí. Skoro jeden krucifix, takže pozor, môže začať hantiť za chvíľku. Aha. Ja som sa zasekla o tú skríku! To bol Ghost Event. Fuj, do piči ešte, že? Ja som si to neuvedomil, tam boli od... Krucifix ešte nezorel. Ha? Že ja neviem, mu bol. To by to nemuselo hulákať. Kamo, ale však ja to chcem vypnúť. Hej, mi sa teraz ponoril ten spirit box do podlahy. Are you here? Talk to me. Say something. Buď ready na kamere. Som. Kamerujem. Másno. Poďo. No mi hodila dážnik do skrine. Chce zavreté dvere. Ako? Netuším. Tak to som mala mať 3 použitia, ja som použil len jedno. Teda 2-krát. Chujovina. Are you here? Havaj hu. Havaj hu. Daj tu. MF5 UV mraz.
Už Aďa! nebudeme hrať. Nie! Tak to ti jebe. Teraz som povedala, že už nebudeme hrať. Ja som sa dosrala. I začala blikať baterka a zase iba Aďa! A ja, že už ona naletela a to si bol ty. Fuj. Môže byť, v pohode. Ja som sa zlakol, no ty si povedala, že hracia skrinka a ona v ten moment začala ísť za mnou. No ale ja som sa jej Ale že nedotkla. bola, Aďa, nehraj na tú skrinku. Ne, pozri, fakt, ja som sa jej nedotkla. Fuj. Are you here? Spirit box, dovidenia, nebudem tu. Bolo rýchle. Hej no, to sa Ale chcela máme vyprávať. aj dve, nemáme snímok ducha, to je jebať na to, ešte to by sme neurobili, takže ideme. Unreal. Mimik. Tam boli orby. Ja som dement. Ja som zabudla, že tu mimik existuje. Ja tiež. Mám smač, keby náhodou začal hantiť. Smutge. Smatge, či čo to je? Smutge. Smutge. Smutné. Smutné smutge. Hello guys, welcome to another unboxing video. Welcome back in my kitchen. Welcome back in my kitchen. Nechcem nahrávať hozený predmiet. Ja chcem toho ducha, čo sa tam objavil. Hen zase hozený predmiet. Aj lebo hádže to nad vecami. Ježiš, to si ty! Čo ti jebe, ja som zlakla, že ty si so mnou v tom vane furt. Doc. Dos. Takže to goria. A fakt na chvíľku preblikol. Tak to je potom to. Takže tu dosali nestupy. Ešte. Do piče. To už hantí. Je v tej... Ne, už nehantí. Ghost event. Ew. Give us a sign.